Čaute airsoftiaci, airsoftiačky, vítam vás v dnešného videa. Dneska tu bohužiaľ není Deži, ale aj tak tu máme unboxing nové airsoftové zbrane AR-15 od výrobcu Deot Armory. Na túto zbraň vám dám dole do popisu link. Dneska si s ňou aj zastrieľame a niečo si o nej povieme. A môžeme ísť na to. Takže máme túto zbraň. Otvoríme ju a pozrieme sa, čo všetko je vnútri. OK. Takýto penový obal, to aby sa nepoškodilo, to je veľmi dobré, lebo väčšina zbraní od Deot Armory vlastne nemajú takýto penový vrch, aby sa nepoškodila zbraň. A bum, čiu, dobre. Máme tu taký plánik. Dobre je, že to je po česky, takže tí, čo sa nevyznajú do angličtiny, ako napríklad ja, tak si poradia s týmto, ale ja to nebudem potrebovať, lebo to mám naštudované. Ideme od tej najmenšej veci po tú najväčšiu, takže môžeme ísť na nabíjačku. Nabíjačka je taká akurátna, lebo je dobré, že tu má toto svetielko. To svetielko je vlastne o tom, že keď je oranžová, tak není ku nej pripojená batéria. Keď je zelená, tak to znamená, že je nabitá. A keď je červená, tak to znamená, že je nenabitá. Úplne jednoduchý systém a je to dobrá vec celkom. Batérie sú 9,6 V, to už začo aj utiahne. Zdakade mám, neviem skade, že to vydrží okolo 3,5 hodiny, táto batéria. Keď si ich kúpite viac, tak samozrejme viac. Takže to je celkom dobré. Potom ďalej, tu máme túto rúčku, čo bol celkom mega dobrý bonus, lebo vo väčšina zbraniach není. Je celkom dobrá, tu je vlastne taká ona poistka, vlastne si to zašrobujete a pripevníte o zbrani. Je to dobrá vec. Ďalej, tu máme, toto sú vlastne také sáčky, aby sa nepoškodila zbrania aj proti horeniu, alebo neviem proste, hej. Ďalej tu máme zásobník, je to tlačák, ale nehrká. Je to ABS plast, ale mega dobrý, lebo plecháče hrozne proste sú také nekvalitné ako keby. A toto je aspoň dobré, že nehrká ani nič a tlačák je to, hej. Kúpil som si k tomu poničku, není to drahá záležitosť, 2,50 stojí, takže bude sa s tým dačo. Toto vlastne ten gombíček tu, to je na to, že keď už nejdete strieľať a máte tam ešte také guličky, tak to stlačíte a vystrelia všetky vonka. Takže tak. No a najhlavnejšia vec, zbraň. Máme tu zbraň, konečne sme sa ku nej dostali. Tak, je celkom ťažká, ale ináč dobre. Tu je vlastne ten ony, nastavovanie, či poistka, semi alebo full auto. Vyzerá mega dobre. Tu máme hop-up. O tom si potom povieme si všetko, ne za chvíľoč. Takže, ideme si vlastne, idem všetky tieto veci, čo sa na ňu dajú dať, tak idem to tam nasadiť a ukážem vám ju v celej podobe. Takže takto vyzerá naša zbraň po všetkých úpravách. Na to, že stála 120 eur, tak vyzerá mega dobre. Plus vlastne bol táto rúčka vlastne k tomu zadarmo, takže dobre. Ideme si o nej dať čo povedať. Najprv by som mohol začať tým, čo je kov, čo je ABS plus, hej, ako ho to takto zaujíma. Takže môžeme ísť tak od hlavne. Toto je kov, toto je tiež kov. Vnútro vlastne hlaveň je kovová a krytka je ABS plus, hej, takže keby náhodou spadla, tak možno ABS plus buď to vydrží, alebo nie, ale tá hlaveň vnútri kovová to vydrží. Toto je kov. Toto je ABS plus, celý ten otóny. Mecha box je kov a aj hop-up je kov. U tomu hop-upu viem to povedať, že je mega dobre vyriešený. Rúčka je ABS plus s tým, že má hrozne pekný design. Potom toto vysunieme. Toto je ABS plast s tým, že skoro na každej zbrani, aj keď je celokovová, tak je to proste ABS plast. Toto je tiež ABS plast. Ďalej si môžeme dať čo povedať k tomu hop-upu.
aj keď sme si už hovorili, je mega dobre vyriešený, tak to vysuniem. Vlastne to už je najmodernejší dizajn. Väčšinou tam bolo také modré, ak ste si všimli, hej. Potom si vlastne aj ponastavujeme, vlastne, aby nám strely išli dobre, hej, presne. Potom, ďalej, ďalším plusom na tejto zbrani je aj mieridlo, toto. Aj keď ja ho veľmi nepoužijem, lebo kolimátor je o kus lepší. Neviem. To by sme mali mieritko. Idem nabiť baterku a ideme si s ňou zastrieľať. Takže, baterka sa nabila, aj som už dal bebečka do zásobníku. Môžeme ísť na to. Tým, že musím podotknúť, dal som vlastne tam na stromku plechovku. Zopäť razy som si strelil, aj mega dobre to strieľa. A ideme si to následne ukázať. Toto bolo semi. Ideme si ukázať teraz full auto. A teraz vám ukážem plechovku po rozstrieľaní. Tak to vyzerá. Mega to rozstrieľalo, čo sa až čudujem. Guličky sú dnuka, aj keď to asi neuvidíte. Ale mega to rozstrieľalo. Odporúčam aj túto zbraň. A ešte viac odporúčam Katus, lebo na Katuse proste nájdete proste všetko, čo potrebujete k Airsoftu. A pripomínam, túto zbraň vám vlastne dám dole do popisu. A ja sa s vami vylúčim. Uvidíme sa u ďalšieho videa. Na budúce to budú reakcie. A čau.